Ahojte, moje meno je Dušan a ja vás vítam pri mojom dnešnom investičnom videu, kde si rozoberme aktuálnu situáciu na trhoch, akciový výhľad, nejaké investičné príležitosti na najbližšie obdobie alebo kam by som investoval vo najbližšom období a plus si rozoberme aj nejakú geopolitickú situáciu. Takže ak nechceš, aby ti ušli aj ďalšie videá, tak hoď upozornenia a daj mi odber na tento kanál a poďme k našej téme. Aktuálne indexy S&P 500 a Nasdaq 100, čo sú americké indexy, sa obchodujú na svojich vrcholoch alebo tzv. All-time high. To znamená, že kto aj z vás zainvestoval posledné 2 roky, tak naozaj portfólio mu narastlo na krásne úrovne alebo má krásny zisk na portfóliu. Je ale situácia naozaj taká rúžová? Poďme si to rozobrať. Posledné 2 roky ťaží index S&P 500 a Nasdaq z umelej inteligencie. Veľa analytikov to prirovnávalo k dotcom bubline, ktorá tu bola v 2000-2001 a vtedy akciové indexy prepadli o niekoľko desiatok percent. Tu sa ale zdá, že naozaj umelá inteligencia tu bude s nami dlhšie a väčšina firiem sa ich krásne snaží implementovať do svojich produktov, služieb a prejavuje sa to na ich finančnej súvahe, to znamená do ich tržieb a ziskov. Takže väčšinou aj ťaží Magnificent 7, tzv. Veľká sedmička, ako je Google, Apple, Microsoft, Tesla, Meta. A práve tieto firmy majú neuveriteľný moat alebo konkurenčnú výhodu. V čom to je? Väčšina týchto obrovských firiem má naozaj miliardy dolárov na svojich finančných súvahách, ktoré majú dostupné na investovanie a tzv. Výskum a vývoj. Preto vlastne aj tieto veľké firmy, málo ktoré malé alebo stredné firmy dokážu poraziť, pretože vedia investovať ďaleko väčší kapitál. Aktuálne sa nachádzame v situácii, kde naozaj Fed aj Európska centrálna banka stále bojujú s cieľom dosiahnuť 2% infláciu. V Európe sa nám to pomaličky darí a už sme vlastne boli aj svedkami prvého zníženia od Christine Lagardovej, ktorá je vlastne hlavou Európskej centrálnej banky. A práve americký Fed, ktorý vlastne, keby americká ekonomika nám udáva nejaký trend, tak ešte do dnešného dňa neznížil nejaké sadzby. Analytici zaceňujú, alebo vlastne výhľad na znižovanie sadzieb do konca roka by malo dojsť k 3 až 4 katom, čo znamená 25 až 100 bazických bodov. To je vlastne 0,25 až 1%. Pokiaľ naozaj Fed pristúpi k znižovaniu sadzieb, tak práve by to mohlo naštartovať firmy s malou a strednou kapitalizáciou. To znamená index, napríklad Russell 2000, ktorý zastupuje práve tieto firmy s malou kapitalizáciou, môže byť zaujímavá investičná príležitosť na najbližšie obdobie a určite by to mohlo byť nejaká súčasť zaujímavého portfólia, kde sú vlastne zoskupené nejaké ETF-ka. Poďme sa pozrieť na trh kryptomien. Aktuálne aj Bitcoin a Ethereum si zažívajú nejaký nárast, keď vlastne v rokoch covidových klesali a bola vlastne možnosť nakúpiť za zaujímavé ceny. A práve aj v tomto roku aj v minulom došlo k schváleniu ETF, ktoré kopírujú Bitcoin a nedávno došlo vlastne aj k ETF-ku, ktoré vlastne schválila SEC na cenu kopírujúcu Ethereum. To znamená, že teraz môžete nakúpiť ETF-ka, ktoré kopírujú Bitcoin a takisto vlastne aj Ethereum. Kryptomeny sú za mňa veľmi volatilné, ale určite majú nejaké svoje miesto v portfóliu, ale upozorňujem, že berte to ako špekuláciu a preto by to malo byť zastúpené, pokiaľ ste na riziko trošku taký háklivejší, tak v nejakom menšom meritku, to znamená o nejakých 5 až 10% v rámci toho daného portfólia. Ako to ale vlastne vyzerá mimo nejakej Ameriky, lebo stále sa tu bavíme len o tých amerických indexoch. Vidíme, že Čína má neuveriteľné problémy za posledné 2-3 roky alebo od toho covidu. Jednak tam krachujú developeri, ako bol Evergrande, ktorá vlastne odpísala cez 300 miliard a podobné spoločnosti, ktoré sú vlastne viazané na dlh. A vidíme naozaj zo strany čínskych politikov alebo vlády nejakú netransparentnosť, čo sa týka nejakých výsledkov podávania správ a či sú to nejaké finančné veci ohľadom firiem, že investori tam celkovo v Číne nie sú tak veľmi bezpeční alebo necítia tam nejaké bezpečie, čo sa týka ich investícií. Takže u mňa Čína sú naozaj veľmi teraz nacenené zaujímavo indexy, celkovo aj Hang Seng a podobné indexy, ktoré kopírujú vlastne akoby čínske akcie, alebo ktoré sú vlastne akoby súčasť čínskych firiem v tomto indexe. A práve to môže byť tiež zaujímavá príležitosť, ale opakujem, že zasa Čína by mala byť v určitom meritku len zastúpená v tom portfóliu. Lebo zase to vnímam v tom geopolitickom riziku,
že nemalo by to tvoriť podľa mňa väčšiu časť, takisto ako 50%, že keď máte nejaké ETF-ka, tak napríklad väčšinu nejaká Amerika, Európa, niečo možno India a nejaké zastúpenie by možno mohlo byť aj v tej danej Číne. Pozerali sme sa na americké indexy, rozoberali sme si Čínu, poďme sa pozrieť k nám na Slovensko. Väčšina analytikov naozaj hovorí podľa štatistík, že väčšina Slovákov neinvestuje a keď už aj investujú alebo majú nejaký produkt, tak väčšinou to je nekvalitný produkt, ktorý je vlastne uzavrený s veľkými poplatkami a práve výnos v čistom, ktorý ostáva, je ďaleko menší ako tie vstupné poplatky, alebo celkovo ten produkt nedokáže spraviť výnos ani nad infláciu. Takže vlastne Slováci automaticky každý rok sú chudobnejší a chudobnejší. A práve investovanie je kľúč alebo nástroj k tomu, aby ste zachovali hodnotu svojich peňazí a stávali sa časom alebo tým zloženým úročením práve bonitnejším. Takže ja vás naozaj vyzývam, spravte si poriadok vo svojich peniazoch, nastavte si príjmy a výdaje a začnite investovať. Samozrejme, každý máme iné možnosti, ale keď začnete už aj s pár eurami, čo je naozaj 10, 15, 20 eur, odkladajte si začiatku aspoň 10% zo svojho príjmu, tak vám garantujem, že za nejakých 20-30 rokov si poďakujete a vytvoríte si príjmy navyše. Takže na záver tohto videa vás chcem vyzvať, začnite investovať, naozaj to stojí za to. V prípade, že sa vám páčilo toto video, tak mi dajte like a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!